Menujem sa Jan Horvát, obyvateľ Starej Pazovej od narodenia. Bol som obchodníkom, teraz som penzista, ale ináč lokálne dejiny Starej Pazove sú môjim koníčkom, ako som prišiel do penzie. Dnes sme v dome národného hrdinu Janka Čmelíka. Je to stavba klasická pre oblasť Vojvodine. Táto stavba je prevažne taká, aký naši predkovia, keď prichádzali sem, museli stavať. Bola to predná izba, stredná izba a zadná izba. V prednej izbe najky spávali otec aj mať, a vlastne majiteľia domu. Stredná izba bola kuchyňa, kde sa a zadné izby bývali obyčne, ak prišli hostia, ak neboli hostia, potom bývali mladší. Potom táto je to izba, malá chyška, ako im povieme, tá slúžila väčšinou za mladé, najmladšie manželské páry v domácnosti. Lebo vtedy jedna domácnosť takéhoto typu, bolo v nej od, keľko sa vie po dejných údajach, bola od 5-6 do až 20-30 duš bolo v dome sa muselo. Prvé domy boli pokrývanie trstinou, to bolo tam pomedzi 1770. a 1850. a potom keď prišli bratia Guskovci, Nemci do Pazova, počali vyrábiť výber črep. A odtedy sa potom domy počali pokrývať črepom. Toto je način, znamená, toto je stavba klasická, môžu povedať, cez celé obdobia žitia Slovákov Starej Pazove, ktorá vážila do 1960-70 rokov minulého storočia, keď sa prechádza na iný typ stavenia, sú to, čo George Balašic spia, na roh, po fronte. A dotiaľ boli na dva obloke, takého to, ako vidím, obične bolo. Tento typ domu je pohodlný, pretože keď sa pľace obične pozemky boli veľmi dlhé, sa mohli a pozemky boli veľké, jedno jutro, tak sa mohli dokladať, kedy sa kto oženil, ako som spomenul, že bolo po 15, 20, 30 osôb, kedy sa kto ako oženil, potom sa mu dostavovala jedna izba a tak sa išlo do nekonečna. Takže boli napríklad tuto, v tejto ulici Slamajich, v Čmelíku a Slamajich dom, bol dlhý asi 46 metrov. Takže sa je to aj jeden obraz, sa vidí, že to vlastne bolo len do domu ruvané. Kedy sa kto oženil, len sa dostával aj to. A na druhej strane pozemku obyčajne boli ekonomické budovy. Znači čardak, hambar, stajne, obory pre a tak. Janko Čmelík bol sedliakom v svojej mladosti, no tuto ka bývali v Novom svete. Tu Nový svet, na táto ulica príklad, volajú Nový svet za to, že to keď prešla železnická trať cez Pazu, teraz je Nový svet býva, že novo doba dochádza. Ináč on bol sedliakom, nemal, bol malo posiem, mal zemie a videl voľakú nepravdu, tak sa on zaangažoval sa. Tedy bola už Pazove, mali sme aj komunistickú stranu. V tejto ulici práve aj deda Gengeliacký, ktorí sa zúčastnili na Vukovarskom kongrese. To sa málo vie, ale no aj istotne oni potom Báťa Dobroňovských, murár, boli isto člen komunistickej strane, oni zapojili aj Janka Čmelíka. Takže on sa potom tu boril sa, videl chudobe, že je to mnoho, že predsa mnoho práci je to za to. Aj ako potom sa oni, ako som rozprával na srbskom,
V ulici tejto veľkom prkosove, tu bola ich, tu oni boli najviacej členovia komunistickej strany. Tu sa oni schádzali po domách rôznych, nevedelo sa presne nikto, ale oni vedeli medzi sebou, že. A oni potom, ako čo budú, oni si, okolo Pazova bolo veľa pozemkov, pažiťov takzvané. A bolo už tedy chudobe, ktorá nemala zem. A oni sa spolku, dnešní hrdina Janka Čmelíka, tam stiahli do úprave, do správe, aj zorganizovali, aby sa pažite podelili na malie kúšťoke, tak volanie, tak menovanie zajednice, ako my dneska povieme, aby sa to podelilo chudobe, že by mala chudoba bar kúsok zeme, že by mohla. To je jeho predvojnová najväčšia, aj za, ďakujúc tomu, oni uspeli, aj všetká chudoba pazovská, buď srbská, buď slovenská, každá dostala svoj pozemok veľkosti, to bolo okolo 9 aj po árov dostala. Takže neboli baš, čo vraj, aj tí bezemkovia, ktorí boli, mali predsa svoj kus zeme. To je jeho najväčšie, no dobre, vo vojne to bola už iná rozprávka, tedy sa už postavili proti moci aktuálnej kráľovskej, proti moci okupantskej. Ako sa zakončilo, to vieme z knihy. Potomkovia, Janko Čmelík mal syna, syn, bači Janko v zimu nezomrel, on mal dceru, dcera bola vydaná, má svojho, ale neviem kde je, ale mala, viem, že mala syna, Pegel Piazda, sa mi, že sa vyvolo, menuje. I kde je to, nesmiel by ho povedať, nebo neviem. Náraz je v dome, je klasické to niekdejšie, voľakedejšie pred druhou svetovou vojnou. Teraz toto mi Kovačevič dodáva, on chce, že by to bolo ako svojrázna etnodom, že by urobil. Musí sa to ako vám povedať, dorobiť. Že by to bolo trochu atraktívnejšie, že by to bolo, že by to niečo, a potom je to tu veľký pozemok, ktorý by sa mal využiť ešte za nejaké obsahy z dneskajšieho doba, ktoré by boli atraktívne, a najviac aj pre mladých, pre nás starých už to nie je veľko aktuálne. Inštitúcie, príklad, Kultúrno-svetový spolok do 52. roku bol len Kultúrno-svetový spolok. A potom mu je dodano meno hrdinu Janka Čmelíka. Od 1952. roku do dnešných dní Kultúrno-svetový spolok Slovenskej starej Pazove menuje sa Kultúrno-svetový spolok hrdinu Janka Čmelíka. Potom základná škola slovenská, voľakedajšia po oslobodení bola číslo 1. A potom je v 50. rokoch batý návrh, ako sa bude menovať. Boli dva návrhy, bratov Feldiovcov, ktorí boli spolu členovia strane, aj hrdina Janka Čmelík. No aj potom je usvojeno, že by sa menovala škola hrdinu Janka Čmelík. Zaujímavý údaj je príklad, to málo kto spomínal, ale to mne v Malkovom dome sa spomínalo často. Kde som ja odriasol, to je táto ulica Michala Filipa dneska, alebo nejakedy Leninova, alebo v najstarších časách bola Veľko Prkosovo a v pazovskom slengu sa menovala Malá Moskva, za to, že tu boli traja, štyria členovia vtedajšej komunistickej strane Jugoslávie. Keď bol zranený v Pazove, bol zmestený na liečenie do zemunskej nemocnici. Istý čas zemunskej nemocnici sa nachádzal dedo mojej mamičky, otec vlastne, pradedo mi príde, Jan Lazar, bol operovaný na rakovinu, mal rakovinu želúdka a istom oddelení ležali oni dovena, spolu dovena. No, deda boli pri tomto, ako starcovi si svojmu, ale Čmelík bol tak, čo rád cez testu. A sa mu opýtali, ako sa má, čo má, a on potom aj tak rozprávali trocha.
aj vraví, ja som zranený, ja viem, že ma vyliečia, že ma odtiahnu do Mitrovici, že pôjdem tam, že budem, ale aj viem, že sa domov živý nevrátim. To je jeden takýto údaj, ktorý som sa nepočul, deda mi rozprávali, lebo oni to vlastne boli aktérom tam. Zaujímavé je to, že oni informácie svoje mali, vedeli, kde budú, príklad Ďurčík boli, Ondrík boli členovia už strane, Barnáku, bratia Barnákovi boli člen, všetci sa z Veľkého Prkosova, lebo ajde, Veľkého Prkosova budem. A všetky informácie, čo boli, na čím sa nachádzali u Kováčov na konci ulici. Tam jedna mamička vedeli, čo aj ako, aj oni sa tam dohovárali. A ináče aj Brehách, keď odišli do Vinici, na Budarinu, ako, lebo teraz je už nebude august, bude Budarina, u Kováčov mnoho razy sa tam dohovárali. To bolo Vinohrad, Kováčov Vinohrad v Pivkovej doline, ako sme voľa kedy menovali. Televízne vysielanie Slováci v starej fazove finančne podporilo Ministerstvo kultúry a informovania.